Dokedy stream? Netuším, možno do takej 11. Dootvárame vaše peky, potom pôjdeme asi zahrať aspoň jeden draft, otvoríme z toho peky a to bude možno koniec. Čiže možno do takej 11. OK, takže za prvé, dajte Fuzimu odber. Za druhé, nemám FIFU 22. A za tretie, Saul deal is done. Nice. Takže veľmi si vážime túto správu. Takže aspoň to využijeme na to, že áno, tí, čo sledujete na YouTube, môžete dať ten odber a môžete aj tie notifikácie rovno šupnúť, aj keď už sme pri tom a môžeme pokračovať ďalej. Cool. Môže byť.